Dobrý deň, alebo dobrý večer, skôr už, keďže toto video je natáčané v neskorých nočných hodinách. Prajem vám všetkým šťastný nový rok 2013, v novom roku veľa úspechov a možno aj neúspechov, lebo aj neúspechy patria k životu. Prajem vám všetko dobré, zajtra to poriadne oslavte a nezabúdajte, že ako sa hovorí, žijeme len raz a život si treba užívať plnými duškami. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať všetkým mojim známym kolegom z práce a všetkým, ktorí mi pomáhajú. Veľmi pekne vám za to ďakujem. Verím tomu, že mi budete pomáhať aj v roku 2013. A verím tomu, že vás nesklamem. Aspoň dúfam teda. Takže ešte raz vám prajem šťastný nový rok, úspešný nový rok a nech sa vám splní všetko to, čo si prajete. Zdravím vás, majte sa pekne.